Vy, ktorí prechádzate centrom mesta, určite ste zaregistrovali, že jedna zo vzácnych budov, známa ako Kohútova vila, zmenila svoj šat. Stalo sa tak vďaka podpore ministerstva financií. Secesná vila doktora Jána Kohúta pochádza z roku 1908 a jej autorom je architekt Milan Michal Harminc. V roku 1963 bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku a dnes je známa predovšetkým ako sídlo detského sanatória. Aj na tejto budove sa za posledné roky podpísal nekompromisný zub času, nuže mesto ako jej vlastník hľadalo cestu, ako jednak zabrániť jej ďalšiemu chátraniu, ale hlavne vrátiť jej dôstojný šat. Sme z dotácie, ktorú mesto Martin dostáva z ministerstva financií ako centrum národnej kultúry Slovákov, financovali rekonštrukciu a obnovu tejto kultúrnej pamiatke. Obnova budovy prebiehala v rokoch 2016 a 2017, teda v čase nútenej správy, kedy mesto síce nemohlo investovať vlastné kapitálové prostriedky, ale tento stav nebránil tomu, aby mohlo byť prijímateľom rôznych dotačných a grantových zdrojov. Takto bola aj s dotáciou z ministerstva financií vo výške 411 000 €. Ja chcem naozaj veľmi pekne poďakovať aj teda pamiatkárom, ktorí boli veľmi súčinní pri obnove tejto pamiatky, ale aj samozrejme detskému sanatóriu, ktoré počas plnej prevádzky sa tu robili tieto rekonštrukčné práce. Rekonštrukcia vlastne prvej etapy tejto kultúrnej pamiatky bola realizovaná začala na jeseň v roku 2016 a skončila na jeseň roku 2017. Chceli sme v podstate tieto práce trošku skôr, ale bohužiaľ prišli určité problémy, ktoré súviseli práve s problémami určitého technického a statického charakteru a preto sa podarilo túto budovu dokončiť až na jeseň roku 2017. Jedna zo zaujímavostí bola aj tá, že chceli sme pamiatku dať do pôvodného stavu, to sa týkalo aj farebnosti, ako sa ma pýtajú mnohí Martinčania, prečo je budova v takom šedom odtieni, kde sme dávali vzorku fasády na laboratórne skúšky a určilo sa, že ktorá farba bola pôvodná a preto sme nemohli prejsť do nejakých výraznejších a veselejších odtienov, ktoré by si možno Martinčania prijali. Prvorada bola teda odbornosť a to pamiatkové hľadisko budovy. V rámci jej obnovy sa išlo hlavne do jej fasády. Rekonštruoval sa krov, zatepľoval strop, budova má novú kvalitnú strechu, dvere, okná či žalúzie a rukami odborníkov prešli aj všetky ozdobné prvky, ktoré sú pre budovu charakteristické. A aj niektoré časti v interiéri, ktoré s tým súviseli. A rozhodli sme sa aj pre obnovu historického oplotenia, ako môžete vidieť, kde sme vlastne odstránili nevhodné dreviny, ktoré nám tienili tento objekt. A tento objekt sme vnímali posledné roky ako ošarpanú budovu v korunách stromov. A tým pádom, že sme priestor vyčistili, opravili prod a spravili novú historickú bránu, tak sa vlastne ten objekt rozjasnil a myslím si, že je klenotom architektúry v pešej zóne. Ja by som to prirovnal takému zámku so šipkovou ruženkou, ktorá naozaj táto spiaca krásavica spala a my sme ju naozaj museli oslobodiť od všetkých tých náletových drevín, rôznych tých stromov. Bolo to, aj keď možno niekomu bolo ľúto, že niektoré tie kríky padli, ale bolo to naozaj, bol to objekt, ktorý nám ťahal vlhkosť tým, že naozaj bolo okolo stromy, neošetrovaná zeleň. Momentálne sme naozaj túto krásnu secesnú vilu zachránili, ja myslím, že na ďalších 100 rokov. Už ste spomenuli, že teda nachádza sa tu detské sanatórium. Viedli sa už rôzne polemiky o tom, že na aké účely bude teda slúžiť táto vila. Zostáva tu naďalej sanatórium? Ja som tiež zachytil rôzne úvahy, ale naozaj to nie je otázka momentálne na týchto dní. Toto detské sanatórium tu bude prevádzkované. My sme momentálne zrekonštruovali strechu, fasády, tak aby sme zachránili túto kultúrnu pamiatku a to využitie tohto objektu zostáva naďalej nezmenené.